Naša škola je miesto, kde sa všetci učíme, že rozmanitosť je tým, čo robí našu spoločnosť bohatšou a farebnejšou. Každé dieťa, bez ohľadu na svoje osobitné potreby, má právo na lásku, rešpekt a možnosť rozvinúť svoj vlastný talent a osobnosť. Každý z nás je jedinečný. S touto výzvou sme sa spojili a stali sme sa stvorcami školského časopisu, kde môžeme nielen plniť naše sny, ale aj zdieľať naše jedinečné príbehy s vami. Aj vďaka vám sa nám to podarilo. Vďaka vašej podpore sme získali vybavenie pre náš školský časopis. Teraz môžeme vyskúšať, aké to je byť reportérom v praxi. Natáčať videá, písať reportáže a prezentovať udalosti. Vďaka našim reportážam sme získali medzinárodné ocenenie. Práca s počítačom nám umožňuje upravovať náš časopis tak, aby bol zaujímavý pre všetkých čitateľov. Ďakujeme, učitelia, že nás vediete cestou poznania, pretože bez vašej pomoci by sme to nikdy nedokázali. Ďakujeme, že nás neškatulkujete, pretože rôznorodosť a jedinečnosť robia svet krásnym a bohatým. Nemusíme robiť veľkolepé činy, aby sme menili svet. Stačí, ak naše činy sú naplnené obrovským srdcom. Ďakujem!